Šikovné deti v útorok 13. septembra farbami skrášili Bánovské námestie. Mestská knižnica v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom pripravili už 12. ročník akcie s názvom Malované námestie. 59 detí sa chopilo príležitosti, aby ukázali celému námestiu svoju fantáziu a pomocou farebných kriet kreslili na určité miesto na tému Húra do cirkusu. Námestie tak žiarilo rôznymi obrázkami zhmotnené detskej predstavivosti. Kreslili šapitá, zvieratá, šašov a inak spriaznené témy týkajúce sa cirkusu. Podujatie moderoval Šašo Tomík, ktorý deťom priniesol i atrakcie na pobavenie a predviedol i nejaké svoje cirkusové kúsky. Malí umelci boli rozdelení do viacerých kategórií podľa veku. Tým najmenším 22 deťom mohli priložiť pomocnú ruku k dielu aj rodičia. V tejto kategórii do 5 rokov boli za víťazov ocenené všetky zúčastnené deti. Pod dohľadom trojčlenej odbornej poroty boli kreslené výtvory starších detí. V kategórii od 6 do 9 rokov súťažilo 21 detí. Tretie miesto získala Juliana Žadková a druhé Lukáš Adamík. Prvé podľa poroty získala Dominika Hanková. V kategórii do 12 rokov kreslilo 13 detí. Porota ocenila od tretieho miesta Jána Pomotyho, Michala Škorca a najviac sa im páčil výtvor Nataši Ondruškovej. V najstaršej kategórii boli ocenení dvaja kresliči. Druhý bol Pavol Tonka a prvá Kristýna Čvirigová. Zvláštnu cenu poroty za kreativitu získala Elisa Hromníková. Každý, kto sa zúčastnil tejto akcie, prispel ku skrášleniu námestia svojim minidielkom. Po pritvorbe malých umelcov prebiehala aj prezentácia činnosti a kružkov centra voľného času. Akcia prebiehala aj vďaka podpore fondu na podporu umenia.